Dobrý deň. Otec Marián sa úpenlivo modlil za celú túto farnosť, za vás. A tak sa Ježiš rozhodol, že ma pošle sem k vám. A predstavte si takúto vec, že ja sa často na vás pozerám. Napríklad, keď chodíte do školy, no vidím, ako sa správate niekedy. Aj vaši rodičia, samozrejme, aj ich vidím. A takisto vidím aj váš zbor, Faustínček, tak sa volá? Stretávate sa spolu a spievate? No, to je dobre. A vedeli by ste aj niečo zaspievať? Naozaj? Tak si na úvod môžeme čosi zaspievať, ja si to rád vypočujem.